Po novinárskej premiére českej komédie Bobule 3 sa rozprávame s Braňom Deákom. Braňo, tak aké sú vaše dojmy z filmu? Pozitívne. Naozaj veľmi sa mi film páčil. Vy ste tam hrali takú nie veľmi pozitívnu postavu. Ako sa vám hrala? Dobre. Dobre, no tak vždy je pre herca taká výzva hrať trochu negatívnu postavu a postava Míra bola negatívna a mne sa to hralo veľmi, veľmi príjemne. Natáčalo sa v prostredí Moravy, v Čechách. Aké bolo natáčanie? Veľmi uvoľnené. Všetci sa na natáčanie tešili a z výsledku, ktorý som videl, tak mám pocit, že ten pocit pozitívny pri natáčaní sa dostal aj cez to plátno na diváka, teda aspoň na mňa áno, neviem, čo poviete vy. Takže celé to bolo veľmi, veľmi úsmevné, veľmi príjemné, také naladené na takú dobrú pozitívnu nôtu, tým, že sme točili naozaj na Morave, kde majú dobré víno, príjemných ľudí a to všetko sa snúbi v tom filme, čo je akože najväčšia devíza tohoto, týchto bobulí. A aký je váš vzťah k vínu a k vinobraniu? Vinobranie mám rád, chodievam na vínne cesty, víno pijem, ale nerozumiem vínu, proste mi chutí alebo mi nechutí, to je všetko. Pijem biele víno, pijem suché biele víno, ale mám rád aj sladké. To natáčanie teda bolo v Čechách, tá atmosféra teda, ako ste spomínali, bola príjemná, ale mňa by zaujímalo, ako vás prijali českí herci? No ja neviem, to by ste sa mali spýtať ich. Ak to hrali, tak to hrali veľmi dobre, že sú s tým v pohode, že som tam ja. Ale ja som z nich mal pocit, že im nevadím. Čo je dobré, lebo by som im aj mohol vadiť, ale ja som prvý deň prišiel aj s plnou basou proseka a tých som si ich trochu kúpil, lebo som chcel zapiť moju dceru, ktorá sa mi narodila pár dní predtým môjim prvým dňom natáčacím a bolo to v Prahe a tak sme si štrngli všetci a bolo to všetko také veľmi fajn, veľmi také úsmevné a od toho dňa, od toho môjho prvého dňa sa všetci zaujímali aj o moju dceru, že tak to, ako Matilda, ako sa im darí, tak som im stále ukazoval nejaké aktuálne fotky, keď som odišiel domov, potom som sa vrátil na krúcenie, takže všetko to bolo v takom tom narodení sa, lebo nielen mne sa narodilo vtedy dieťa v tom čase, ale jednému produkčnému Kubovi a takto krásne sa rodil aj tento film. Tak nám povedzte, ako ste prežívali obdobie, kedy sa nenatáčalo? Tým, že to sme nevedeli nikto, ako to bude, že to naozaj bude trvať možno mesiac, možno pol roka, možno rok, takže sme nikto netušili a takže taká tá nevedomosť je niekedy nepríjemná. Ale ako som spomínal moju malú dcéru, ktorú máme, tak tá nás zamestnala naozaj na plné obrátky. Takže ja som aj počas tej pauzy mal čo robiť. A práca mi vlastne nechybala skoro vôbec, lebo ja som sa zameral na rodinu a iba som sa venoval rodine, starostlivosti o ňu a tým pádom som na prácu zabudol. A 3 mesiace mi ušli takto ako voda. A aké sú vaše plány na leto? Práca? A potom chceme ísť ešte niekam, trošku si vyraziť na nejaký výlet, na chalupu, ale inak tej práce teraz je veľa, pretože teda tá pauza bola naozaj dlhá a zostalo na tom strašne veľa roztočených dielov, ktoré sa musia uzavrieť a potom už aj odvysielať. To znamená, že teraz nakrúcame každý deň, takže leto bude hlavne pracovné. Ďakujeme veľmi pekne za príjemný rozhovor a nech si aj trochu oddychnete v lete. Ďakujem veľmi pekne a príďte sa pozrieť na Bobule 3. Čaute.